Biznis je len spojenie zákazníkového problému s jeho riešením. Veľa firiem však na webe nerieši žiadne potreby zákazníka. Áno, v skutočnosti áno, lebo inak by nemali žiaden biznis, ale na webe to neriešia. A preto ich web doslova odrádza zákazníkov k tomu, aby ich kontaktovali. Ako to správne urobiť, aby ste na webe zákazníkov priťahovali, sa dozviete v tomto videu, takže ho pozorne sledujte až do konca. Ahoj, moje meno je Erik Hoffman alias Rakeťák. Pomáham podnikateľom, aby zo svojho webu vyžmýkali doslova maximum. To znamená, aby získali čo najviac klientov a čo najviac predajov. Poďme sa spoločne pozrieť na niektoré weby, ktoré ako keby neriešili problém zákazníka. Pozrime sa na firmu, ktorá ponúka informačné systémy. Ponúka implementácia informačných systémov Abra. Ponúkame vám stabilný a obľúbený informačný systém Abra s viac ako 8000 spokojnými zákazníkmi v Čechách a na Slovensku. Informačný systém Abra pôsobí na trhu už viac ako 22 rokov, preto vám ponúkame spoľahlivý a stále sa zdokonaľujúci systém. Ponúka využite viac než 30 modulov a počet súčasne pracujúcich užívateľov v systéme sa môže pohybovať od jednotiek až po stovky podľa potreby. Máme za sebou stovky úspešných implementácií od malých firiem až po veľké spoločnosti. A potom tu už idú tvorby aplikácií, ktoré tvorba internetových stránok, inštalácie serverov a tak ďalej. Lenže úprimne ja z toho informačného systému ja neviem, na čo slúži. Ja neviem, či mne ako firme, ktorá robí, dajme tomu, reality, či pre mňa je vhodný ten systém, či je vhodný pre potravinárov, či je vhodný pre výrobné linky. Aký problém vlastne ten systém rieši? Pretože to sú všetko len jeho vlastnosti. 8000 spokojných zákazníkov nie je síce vlastnosť, ale ukazuje, že sú s ním asi spokojní, lenže ja neviem, čo ten systém robí. Je 22 rokov na trhu, má 30 modulov, môže to používať veľa ľudí, ja neviem, čo ten systém robí. Neprináša mi výsledok, ktorý mi pomôže ten systém v mojej firme. To znamená, ak som realiťák, dajme tomu, tak máme informačný systém na správu realitných vašich realít. Máme informačný systém na správu vašich zákazníkov a teda už nikdy nebudete musieť hľadať kontakt na vášho zákazníka, všetko budete mať v systéme. Budete tam mať celú históriu e-mailov, ktoré ste mu poslali. Takéto problémy systémy riešia. Ale tuto nie je vôbec popísané. A neviem teda, ja osobne neviem, v ktorej firme tento systém pomáha. Teda ja vidím, že má veľa spokojných zákazníkov, ale neviem, v čom konkrétne ten systém pomáha. Druhé sú financie pod kontrolou. Máte financie pod kontrolou, mojou prioritou je vždy profesionálny otvorený prístup. Ponúkam vám profesionálne služby v oblasti finančného poradenstva a objektívne riešenie na celom finančnom trhu. Pracujem s inštitúciami, ktoré sú bezpečné, výhodné a ktoré spĺňajú tieto kritéria, legislatíva, licencia, rating, audit a to je všetko. Lenže aký problém to môj rieši? Prečo by som mal mať financie pod kontrolou? Pod finančnými poradcami sa väčšinou skrýva to, že pomáhajú s poistkami, pomáhajú s leasingami, pomáhajú s úvermi, pomáhajú s investovaním. Lenže tu o tom nie je ani zmienka. Máte problém s poistením auta, chcete výhodné poistenie auta za čo najmenej peňazí, čo najviac muziky, tak ja vám v tom pomôžem. Toto je výsledok spolupráce s nami. Ale toto tu, čo je tu napísané, je len niečo neurčité, nejasné a neviem, čo si mám za tým ako zákazník predstaviť. Ideálne je písať tie texty tak, aby zákazník vedel, čo presne získa, keď s vami bude spolupracovať. Čo presne dostane. Prečo by mal vás kontaktovať, aký výsledok mu to prinesie. V tomto prípade to môže priniesť výsledok, že budete mať poistku, ktorá keď sa vám náhodou niečo stane, tak vám pokrie všetky finančné výdavky, ktoré by ste mali s tým spojené pri rekonvalescencii, ušli zisk v robote, budete mať poistenie na to, že keď máte úver, tak to za vás bude poisťovňa splácať a tak ďalej.
Aký výsledok mi to prinesie? Prečo by som mal vôbec využiť tieto služby? Krásnym príkladom toho je web Práce nás baví, kde je napísané, s čím vám pomôžu. Odhalite svoje silné stránky a talenty. Teda ak chcete získať prácu, tu je jasne napísané na začiatku. Pomôžu vám najít během pár týdnu práci, ktorá vás bude baviť a naplňovať. A na konci je odhalíte své silné a slabé stránky a talenty, zistíte, že toho hodně znáte, umíte, dovedete a jak to můžete využiť na trhu práce, naučíte se, jak napsat kvalitní životopis, který osloví zaměstnavatele, připravíte se skvěle na pohovor, zbavíte se strachu, které hledání či změna práce přináší. Jasne napísané, čo mi tá spolupráca prinesie. Preto, na záver, ak chcete, aby vaše weby pútali tých zákazníkov a nie ich len odháňali prázdnymi slovami, tak napíšte, aký konkrétny problém dokážete zákazníkovi vyriešiť. A popíšte, akým spôsobom, čo všetko u vás získa pri riešení toho problému. Ak sa vám toto video páčilo, tak ho zdieľajte so svojimi kamarátmi a známymi na Facebooku. Pravdepodobne pomôže aj im. No a ak chcete získavať ďalšie tipy a triky, ako vyťažiť zo svojho webu maximum, tak kliknite na toto tlačítko a prihláste svoju e-mailovú adresu. Pretože sú nejaké informácie, ktoré nedávam ani na Facebook, ktoré nedávam ani na YouTube, ktoré nedávam ani na web, ale posielam ich iba mailom. Ak chcete získať tieto tipy a triky, tak kliknite na toto tlačítko a prihláste sa tam, aby ste mailom mohli dostávať tieto informácie. No a pamätajte, že ja som zodpovedný za to, ako sa mne darí v mojom biznise, ako ja tieto rady dávam do praxe, ako ich aplikujem a aké výsledky s nimi mám. Taktiež, vy ste zodpovední za to, ako sa darí vo vašom biznise vám. Preto, vezmite zodpovednosť za svoju budúcnosť do vlastných rúk a vyrazte smelo do akcie.